Dobrý deň. Dnes si ukážeme prácu v aplikácii Mergado v časti pravidla. Pravidla slúžia k hromadnej úprave skupiny položiek, ktorú sme si vytvorili v časti produkty. V Mergade existuje niekoľko druhov pravidiel. Ukážeme si všetko na príklade. Budeme chcieť z výstupného XML skrytovar, ktorý má príliš nízku cenu, pretože sme si spočítali, že za ich inzerciu zaplatíme viac, než získame vďaka marži. Na pravej strane máme možnosť vytvoriť, importovať a aplikovať pravidla. Importovať pravidlo môžete do iného exportu, ale to si ukážeme inokedy. Vytvorme teda nové pravidlo. Pomenujeme si ho tak, aby sa nám s ním v budúcnosti dobre pracovalo. Vyberieme pohľad, ktorý sme vytvorili v časti produkty a ako typ pravidla vyberieme skryť produkt a uložíme. Zatiaľ sa zmeny neprijavili vo výstupných dátach a vyhľadávač tovaru o nich ešte nevie. Tak sa stane, až keď pán Mergado svojim časovacím mechanizmom pregeneruje dáta tohto exportu. Nič menej, aby sme si mohli všetko skontrolovať, môžeme kliknúť na tlačidlo Aplikovať pravidlá a všetko si v časti Produkty prehliadnuť. Vyberieme skupinu, ktorú sme upravovali a vidíme, že tieto položky sú opatrené symbolom červeného preškrtnutého oka, ktorý znamená, že výstupného XML súboru budú skryté. Neobjavia sa tam. Ďalší typ pravidla, ktorý si ukážeme, upravuje obsah vybraného elementu. Využijeme ho napríklad k nastaveniu ceny za preklik, kedy budeme chcieť upravovať obsah elementu Max CPC a do neho vložiť hodnotu, ktorú ponúkneme práve za preklik. Znovu pravidlo pomenujeme, vyberieme patričný pohľad, typ pravidla vyberieme prepísať a element vyberieme Max CPC, do neho budeme chcieť vložiť napríklad hodnotu 1. Po aplikácii pravidel si budeme môcť kontrolovať, ako sa hodnoty prejavili na výstupe a vidíte, že pri produktoch, ktorých sa to týka, obsahuje element Max CPC po novom hodnotu 1. Týmto spôsobom môžeme upravovať väčšinu elementov a pre každé pravidlo sa, sa nám vypíše záznam do tohto prehľadu. Je dôležité si povedať, že pán Mergado spracováva tieto pravidla postupne a to smerom zhora hora nadol. Teda v našom prípade by najskôr spracoval pravidlo, ktoré je na prvom mieste. Pokiaľ by sme chceli toto poradie zmeniť, môžeme pomocou šipiek na ľavej strane posúvať pravidla smerom nahor či nadol. Ďakujem vám za pozornosť a budem sa na vás tešiť pri ďalšom videu.